My sme na všetko mysleli, Jurajko, pokľakni pred Jankom. Na kolena! Čiže, poďte, aby som to Lenka nepokašľal. Čiže, je to takto... Toto ja pijem, toto, tým som sa krstí. Takže, Miela je naše CDčko. Miela naše CDčko, prajem si všetko, všetko, všetko dobré. Toto je prvýkrát v mojom živote, čo mám naozaj výsledok svojej práce, tak toho hmatateľne a konkrétne v rukách. Ja by som veľmi chcela poďakovať Jankovi, ktorý, on to už povedal, my sme skvelí kamaráti, on je skvelý človek, je to úžasný, fenomenálny a geniálny režisér. Thank you.